To je proste niečo nehorázne, čo vy dokážete, ako vy dokážete, pani Petrík a spol, vy, experti z Progresívneho Slovenska, klamať ľudí. Pritom je úplne evidentné, že v spolupráci s dôchodkovými správcovskými spoločnosťami len otvárame ďalšiu možnosť investícií z druhého piliera. To znamená, že nejdú sa brať tie peniaze ľuďom z druhého piliera, ale jednoducho len otočiť, investovať a s primeraným výnosom vrátiť. Čiže nikto im nesiaha na tie výnosy. Už prosím vás, neklamte toľko tú verejnosť. Je to veľká hanba, čo vy tu predvádzate, na rozdiel od ostatných opozičných strán. Ja mladým ľuďom odkazujem, ktorí volia liberálov, že toto môže byť výhodný zákon pre nich. Predstavte si, mladí ľudia, že vaše úspory sa zhodnotia tým, že sa investujú aj do nejakých projektov na Slovensku, napríklad do nájomného bývania a ešte dostanete aj ten nájomný byt. Čiže vy budete môcť, mladí ľudia, bývať v nájomnom byte vo výhodnejšom a ešte vám táto investícia pomôže zhodnotiť vaše dôchodkové úspory. O tom to je, o investíciách. O tom to je, aby v súčasnosti peniaze, keď ľudia majú na svojich dôchodkových účtoch v druhom pilieri, aby sa neinvestovali len v USA, v Nemecku, prípadne v Ázii, aj tak sa investuje, aj tak sa točia, oni tam neležia na tých účtoch v druhom pilieri, ale aby sa časť týchto investícií investoval konečne aj na Slovensku, ak to bude pre tých sporiteľov výhodné. V takomto znení sme si podali ruku s dôchodkovými správcovskými spoločnosťami. Na tlačovej besede spolu so mnou stal predseda Asociácie dôchodkových správcovských spoločností, aby vyjadril podporu tomuto zákonu. Asociácia dôchodkových správcovských spoločností zdieľa moje vystúpenia na svojej stránke, tak keď už vás nepresvedčí nič iné, tak prosím vás aspoň to. Chcem poďakovať aj predstaviteľom KDH, aj SAS za normálne, vecné, konštruktívne príspevky, nielen tu, ale aj na sociálnom výbore, kde dokonca je aj možnosť, že by ste napokon podporili ten zákon, pretože je naozaj dobrý. Tomu, komu naozaj poďakovať nemôžem, je Progresívne Slovensko. Plné expertiek a expertov, ktoré opäť predviedli aj pri tejto diskusii niečo nehorázne.